Tak nám teda Šimečka slávnostne oznámil, že odstupuje z funkcie podpredsedu Európskeho parlamentu. A to asi mala byť správa dňa, alebo niečo podobné. No ale nie je, a ani nemôže byť. A viete prečo? Pretože či bol, alebo nie je vo funkcii v ďalekom Bruseli, Slovensku a jeho obyvateľom nič pozitívne neprinieslo. Pýtam sa teda v celku verejne. Čo tento chlapec z Oxfordu urobil pre Slovensko a Slovákov? Lebo do tejto chvíle mi doslova uniká jeho prínos pre nás všetkých. Občan sa totiž nenáje z toho, že niekto je funkcionár v EÚ. Občan vníma tých, ktorí mu pomáhajú činmi, rozhodnutiami a výsledkami ich politického pôsobenia. A pán Šimečka nič z tohto, aj keby ako chcel, nepriniesol. Neprinesol ani neprinesie, Nebude občanovi nápomocný. A pýtate sa prečo nie? Odpovede je jednoduchá a je hneď po ruke. On totiž nevie, že je Slovákom. On je iba niekto, kto náhle zistil po dlhej dobe, že býva na Slovensku. A uznajte, toto nemá nič s vlastenectvom ani pocitom spolupatričnosti so Slovenskom spoločné. Druhý moment, ktorý ma zaujal, je jeho deklarácia, že chce byť v našom parlamente silnou kontrolou novej koalície. Pán Šimečka, ja budem zasa recipročne kontrolovať hlavne vás a vašu reálnu proslovenskú identitu. Preto si to užite, lebo toto je začiatok labutej piesne vášho progresívneho projektu, ktorý Slováci odmietli, aj keď vy to vnímate inak postupne budú vaše pomílené ideológie zhodené zo stola. Keď konečne nebudete anonimná partia, ale budete stať pred kamerami a argumentovať, ľudia pochopia, že ste bezobsažný subjekt. Takže sa teším, že ľudia uvidia to, čo po niektorí už vieme. Uvidia vašu neschopnosť pracovať pre občanov Slovenska.